Ja som dostal diabetes, keď som mal 21 rokov, čiže už to je 21 rokov aj. A zistil som to náhodou, ja som celé leto chodil von a schudol som asi 18 kg, veľa vody som vypil. Začal som chodiť na vysokú školu v Nitre a na plávaní som nevládal, bolo mi zle naozaj. Tak som sa rozhodol, že teda idem k doktorovi, povedal som príznaky, no a mal som cukor 31, hneď si ma nechali v nemocnici a povedali mi teda, že mám cukrovku. Ja som vždy hovoril, že ja som len prešiel na inzulínový manuál, to znamená, keď je človek zdravý, niečo zje, telo mu automaticky dá inzulín. Keď ja niečo zjem, tak si ho dám manuálne sám, to je celé. Neobmedzujem sa ničím. Samozrejme, keď klesne cukor, musím doplniť, keď športujem, ale to je celé podľa mňa. Určite vyvážená strava, psychicky treba byť v pohode. Ja som aj kamarátom vždy povedal, že áno, mám cukrovku, aspoň vieš, že keď mám nízky cukor, jednoducho čo máš spraviť, takisto keď mám vysoký, keď mám zlú náladu, už mi povedia, zmeraj si cukor, asi máš hypo. Určite je dôležité pristupovať zodpovedne k tomu onemocneniu, pretože naozaj máme to na celý život. Hej, cukrovka je jediná frajerka, ktorá ťa nenechá. Naozaj dodržiavať to, čo lekár povie, lebo ak sa stane, že ten cukor vyletí alebo klesne jednorázovo na pár hodín, je to v úvodzovkách OK, ale ak je dlhodobo ten cukor zlý, môžu nastať tie vážnejšie komplikácie, ktoré cukrovka neboli, ale keď začne, už je zle. Ja som si aj sám o tej cukrovke začal nejaké veci googliť a zisťovať. Veľmi mi pomohli teda aj lekári, čo sa týka nejakého vzdelania, rôzne články, diašlabikár, ktorý je napísaný teda laicky, aby ho pochopil každý a hlavne rodičia, aby neboli v strese. Edukačné sestry mi pomohli veľmi. Ja som napríklad ani nevedel, že poisťovňa Dôvera má rôzne aplikácie alebo programy, ktorým pomáha diabetikom, veď aj sa to volá Dôvera pomáha diabetikom. Keď som sa zaregistroval napríklad do ich aplikácie, tak mi poslali diabalíček, kde boli nejaké doplnky výživy, o ktorých som nevedel, že také sú. Aj glukomer. Majú rôzne aplikácie, ktoré vedia pomôcť, ale nejde len o diabetes, ale aj o to duševné zdravie, lebo ak diabetik, ak kdokoľvek nie je psychicky, duševne v pohode, tak má to negatívny účinok na telo. Naozaj rôzne inšpirácie jedálničkou, rôzne programy, ktoré vedia pomôcť aj s nadváhou, vysoký krvný tlak, ktorý súvisí s tým diabetom. Za tých 21 rokov, čo ja mám cukrovku, tak ten progres je naozaj brutálny, lebo senzory, menšie senzory, komunikuje to s mobilom, pumpy, ja mám bezhadičkovú pumpu, teraz bude bezhadičková pumpa, ktorá bude komunikovať so senzorom. Za mňa veľmi dobrý progres a verím, že to pôjde ešte lepšie a raz sa dokážeme zbaviť tej cukrovky. Ak niekto dostane cukrovku, že mu je diagnostikovaná, tak hlavne kľud. Rodičia, buďte v kľude, podporte svoje deti, že sa nič nedie. Deti, dodržiavajte rady lekára, rady rodičov, pravidelná strava, pohyb, pýchajte si pravidelne inzulín, ako máte a keď sa aj vyskytne, že to trošku bude lietať hore-dole, kľud, zvládnete to, hovorte o tej cukrovke a uvidíte, že ľudia naokolo vás pochopia, pomôžu vám. Takže za mňa majte len dobré klíčky a držte sa.